Ahoj, ja vás zdravím od tohto stolu plných dobrot. S Milkou sme si povedali, že tentokrát pre vás pripravíme zaujímavú tému, a to recepty inšpirované filmovými klasikami. Takže som vybral 6 mojich obľúbených filmov, aby vznikli tieto nádherné recepty. Takže sa poďme pozrieť, čo tu máme. Králik na smutane, ešte tam tá smutana není, ale je tam tá krásna omáčka, takže králik. Pak máme francúzsku klasiku Ratatouille, ktorá ale v mojom podaní není úplne taková klasická, takže vás určite bude baviť, pretože vypadá krásne, aj tá technika tej prípravy je strašne zaujímavá. Samozrejme vás naučím túto smelú pizzu, ktorá je jednoduchá, nemusíte čakať 48 hodín na cestou, ale je to veľmi rýchle, s jedným takovým twistom, aby vám to krásne vyšlo. Gnocchi. Bramborové gnocchi, maminčiny bramborové gnocchi so zelím, je to vlastne kysané zelí, uzané masíčko, tie bramborové gnocchi, do ktorých som dával mandavu, ktorá úplne tie gnocchi vystrelila niekam do neba, takže na to sa strašne teším, že to vyskúšate a ochutnáte. Vienečky, premyslel som aj o rakvičke, ale vieneček bol lepší, alebo venčeky, keď chcete, a honzové alebo tvarohové buchty, ktoré sú taká klasika všetkých českých aj slovenských rozprávok. Takže toto sú dobroty inšpirované mojimi obľúbenými filmami. A zároveň budeme aj súťažiť a začíname už dneska. Takže mrknite na Facebook a Instagram Milko, kde sa dozviete všetky potrebné informácie. Ja sa už teším, keď vyskúšate všetky tieto jedlá, pretože ja som si toto varenie moc užil. Majte sa, čau.